Galantský domov dôchodcov Patria minulý týždeň oslavil výročie svojho založenia. Jeho história sa začala písať pred 30 rokmi. Za toto obdobie tam nechalo kus svojho srdca mnoho zamestnancov a svoj domov tu našlo veľa klientov. Veľkými zmenami a modernizáciou prešla aj samotná budova. 30 je už číslo, ktoré si zaslúži nielen svoju bilanciu, ale aj poriadnu oslavu. Na tejto sa zúčastnilo mnoho pozvaných hostí, vrátane bývalých riaditeľov. Som riaditeľka tohto zariadenia už viac ako 5 rokov. Počas tohto obdobia sa nám teda podarilo veľmi veľa kus práce urobiť, ale vďaka aj našim zamestnancom, samozrejme vďaka aj mojim predchodcom. Dnes po 30 rokoch je to veľmi pekné, je to obrovský výsledok po nás, ktorí došli, tí vedúci pracovníci alebo personál. Boli tu veľmi krásne chvíle, viete. Nedá sa to ináč robiť, len naozaj sa hovorí, že láskou. Či rada spomínate na tie roky? Áno, veľmi rada spomínam, pretože veľa som tu prežila. Pred 30 rokmi to bol penzión pre dôchodcov. Neskôr domov dôchodcov a až v roku 2000 dostalo zariadenie názov Patria. O 2 roky neskôr sa stalo jeho zriadovateľom mesto Galanta a tento stav trvá dodnes. Našou nosnou sociálnou službou je zariadenie pre seniorov. Tam máme 160 klientov. Potom je zariadenie opatrovateľskej služby. A ďalej poskytujeme domácu opatrovateľskú službu. A to nie je všetko. Okrem toho poskytujú aj sociálne služby krízovej intervencie v noclahárni s kapacitou 10 miest a v nízkoprahovom dennom centre. Celkovo v Patrii pracuje momentálne 90 zamestnancov. Zariadenie a prístup personálu ohodnotili aj samotní klienti. Ja som už tu 4 roky. Je to perfektné tu. Ja ani si neviem lepšiu starobu predstaviť, ako mám tu na. Starajú sa o nás. Máme všelijaké krúžky, máme cvičenia, chodíme na prechádzky, na výlety, na zájazdy. Máme záhradku, o ktorú sa staráme. Proste každý, čo chce, si môže tu nájsť. I keď Patria prešla v roku 2010 modernizáciou, podľa slov riaditeľky je stále čo zlepšovať. Do ďalších rokov by sme samozrejme chceli naďalej zveľaďovať zariadenie. Potrebovali by sme zrekonštruovať hlavne kúpelky a sociálne zariadenia. Po oficiálnej časti zábava pokračovala vo veľkom štýle, tak ako sa patrí. Tej práce plnej lásky má toto zariadenie za sebou. Všetkým želám minimálne raz toľko. Z Galanty pre televíziu kráľa Stanislava Janegová.